Dámy a páni, keď hovorím o prorastových opatreniach, naozaj mám na vás veľkú prosbu. Už to ani inak neviem povedať ako prosbu. A budem konkrétny, aby sme nechodili okolo horúcej kaše a portál Aktuality. Zverejnil článok, kde teda konštatoval, že v Nemecku nastáva recesia a to je super správa. Viete prečo? Lebo slovenská vláda nemá dosť zdrojov na to, aby na túto recesiu v Nemecku reagovala, čo znamená, že pôjde dole aj všetko na Slovensku, ekonomika pôjde dole a konečne tá vláda prehrá, alebo Nemecku je recesia. Prosím vás. Ja vás fakt prosím už o trošku súdnosti. To vy sa tešíte z toho, že v Nemecku je recesia a že sa to preniesie na Slovensku a že tu budeme mať horšie čísla? Jediné dobré na tomto príspevku je to, že uznávate, že to je nemecká ekonomika, ktorá ťahá Slovensko. Nie ako pán Šimečka mladý hovorí, že naša ekonomika ovplyvňuje celú európsku ekonomiku, čo je pochopiteľne nemožné. Prosím, nerobte to. Netešte sa zo zlých správ v zahraničí a z toho, že tieto zlé správy v zahraničí, s ktorými ja nič nemám, dúfam, že nezodpovedám pre Boha za to, že v Nemecku sa nedarí ekonomike, a netešte sa z toho, že zlé správy v zahraničí spôsobia na Slovensku zle, a to je dobré, že bude na Slovensku zle, lebo keď bude zle, tak Ficová vláda prehrá parlamentné voľby. To už je posadnutosť. To už nemá nič spoločné s objektívnou žurnalistikou. Veľmi vás o to prosím, aby sme touto cestou nešli. Rovnako, už neviem, čo mám povedať, sledujem to, pretože je to projekt, ktorému venujem pozornosť, a to je výstavba a rekonštrukcia nemocníc. Sledujem vývoj okolo nemocnice v Prešove. Tak chcete tú nemocnicu, alebo nechcete? Vy sa tešíte z toho, že nejaký stavbár hodil do miešačky o možno jednu lopatu cementu menej, ako mal. Čo s tým má Robert Kaliňák? Inak zvláštne všetci ctíte stavebný dozor. Podľa správnosti, keby som vám dnes dal na hlavu také tie oranžové príľby, lebo všetci ste experti na stavbárčinu. Okrem opozície samozrejme už aj vy. Vláda Slovenskej republiky našla jedinečné zdroje, ako postaviť unikátnu obrovskú nemocnicu, ktorá sa stavia. To nie je skelet. Ona sa reálne stavia a už vidíte jej kontúry a stavia sa takým tempom, že v roku 2027 už budeme celú vidieť. Neviem, čo spôsobí táto nepríjemnosť, ktorú spôsobila firma, ktorá tam pôsobila. Ale ešte aj z tohto sa tešíte. Ja si myslím, že by sme naopak mali Robertovi Kaliňákovi nejako pomôcť. Veď aj ja si želám, aj vy si musíte želať, aby pacienti, ľudia, ktorí žijú na východnom Slovensku, mali prístup k modernej, perfektnej nemocnici. Nie, to je presne ako v tých aktualitách. Nech to vybuchne celé. Nech nič nie je. Samozrejme, prečo by mala byť táto vláda spájaná s výstavbou nejakej nemocnice? Robert Kaliňák postavil jedinú nemocnicu, a to bola nemocnica svätého Michala, ako minister vnútra. Teraz sa pustil do jedinečného diela, je to obrovská vojenská nemocnica určená pre civilistov. Okrem toho pomáha v Bratislave pri výstavbe univerzitnej nemocnice, rekonštruuje Ružomberok. Ďalej vidíme, ako sa pokračuje v rekonštrukcii Popradu, čo sa robí v Martine, čo sa robí v Banskej Bystrici. Takýto masívny útok na rekonštrukciu a výstavbu nových zdravotníckych zariadení tu nikdy nebol. Ešte raz. Nejaký stĺp postavili zlé stavbári. Alebo nejakých 20 stĺpov, ja neviem z koľkých stovák stĺpov. A je treba tú chybu opraviť. A vy za to podporujete krík opozícii, že Kaliňák má odísť. A prečo má pre Boha Kaliňák odísť? Za to, že stavia nemocnicu? Veď už nebuďme takí zlí na seba. Však dobre, keď urobíme chybu nejakú, niekto niečo ukradne alebo niečo zle urobí, tak dobre, tak nás teraz skefujte, hlava nehlava. Veď o tom je vždycky súboj opozície, aj médií vo vzťahu k vládnej koalícii. Ale pri takomto čine, ako je výstavba nemocnice, sa tešiť z toho, že tam je nejaký problém, to tiež už smrdí posadnutosťou a chcem vás požiadať, podajte Robertovi Kaliňákovi teraz pomocnú ruku. Tú nemocnicu chceme postaviť pre Slovensko.
Nerobte z toho dnes politickú agendu. Prijali sme mimoriadne vážne rozhodnutie. Je to 100 miliónová nemocnica, obrovské zdroje. A ešte dobre viete, že sme našli riešenie, ktoré sa nie celkom dotýka rozpočtu ministerstva zdravotníctva, a že sa našlo nejaké riešenie aj v rozpočte samotného ministerstva obrany. Takže chcel som sa jasne postaviť za Roberta Kaliňáka. Je to človek, ktorý, po ňom naozaj sú výrazné stopy. Pozrite sa na to, čo urobil so zbrojným priemyslom. Dnes sú to 3%. To je taký nárast v porovnaní s tým, čo tu bolo predtým, nehovoriac o tom, čo všetko Slovensko dnes vie ponúknuť. Dúfam, že ste mali možnosť vidieť vojenskú výstavu IDEP, kde bolo ukázané, kam sme sa dostali z pohľadu zbrojárskej výroby. A preto minister má moju absolútnu podporu. Ja tam aj pôjdem, ja sa tejto téme nevyhýbam. Povedal som, že ma zaujíma výstavba nájomných bytov. Dnes popoludní v Žiline odozdávame ďalšie nájomné byty, už z toho programu štátom podporovaného nájomného bývania, a budem sa venovať výstavbe a rekonštrukcii zdravotníckych zariadení. My máme aj budúci týždeň vládu v Košiciach. Nevylučujem, že budúci týždeň si urobím v Košiciach aj zachádzku do Prešova, aby som si spolu prešiel s Robertom Kaliňákom situáciu, ktorá tam je. Len prosím, podporte nás pri výstavbe nemocníc a nie, že idete a robíte všetko preto, aby ste nám hádzali pri takomto humanitárnom čine, ako je výstavba nemocnice Polena pod kolená. Na záver som si nechal dve politické témy, aby som sa im samozrejme nevyhol. Áno, potvrdzujem, je to vonku, že predseda Slovenskej národnej strany, pán Danko, mi doručil návrh, ktorý je napísaný ale veľmi konkrétne v tom, že navrhuje odvolanie podpredsedu vlády a ministra životného prostredia za predpokladu, že bude nejaká rekonštrukcia vlády. Dúfam, že ma teraz pán predseda Slovenskej národnej strany počúva, že to citujem v celku presne. Teda, ak bude nejaká rekonštrukcia vlády, on navrhuje, aby v rámci tejto rekonštrukcie došlo aj k výmene ministra životného prostredia. Preletel cez celú Bratislavu zo Slovenskej národnej strany horúci zemiak a skončili mi na stole u mňa ako obyčajne u predsedu vlády. Dámy a páni, nebudem teraz hodnotiť prácu nikoho. Ja považujem pána ministra Tarabu za veľmi schopného ministra, ale pre mňa je najpodstatnejšie to, či vládna koalícia bude mať väčšinu a či bude fungovať. Ak príde Slovenská národná strana, so všetkým rešpektom to hovorím, a povie, vyriešili sme a garantujeme, že akákoľvek personálna zmena, ktorá bude urobená vo vláde, nebude mať vplyv na vládnu väčšinu a fungovanie vlády Slovenskej republiky, je to ich interné rozhodnutie. Pán Taraba je nominantom Slovenskej národnej strany a nerád by som, keby akékoľvek vnútorné otázky, ktoré si možno riešia v Slovenskej národnej strane, sa prenášali a ohrozovali väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky. Takže znovu nerobím žiadnu rekonštrukciu vlády, preto v tomto okamihu nemám dôvod sa priamo zaoberať návrhom pána predsedu Slovenskej národnej strany. Rešpektujem ho, platí koaličná zmluva, ktorá hovorí, že ak takýto návrh je podaný, mal by predseda vlády rešpektovať tento návrh, hoci koaličná zmluva nemôže byť nad ústavou Slovenskej republiky. Mám právo dávať návrhy prezidentovi na odvolanie členov vlády, ale nemôže byť koaličná zmluva nad týmto môjim oprávnením podľa ústavy. A po druhé, ak by Slovenská národná strana tento návrh spresnila a povedali by, že trvajú na odvolaní pána Tarabu, ktorého ja považujem za schopného ministra, tak potom poviem, že len za predpokladu, že prídu s garanciou, že Národná rada má naďalej svoju väčšinu, funkčnú väčšinu, a že takéto politické rozhodnutie nebude viesť k takej kríze politickej, ktorá by ohrozila